Ako na sexy a guľatý zadok level 5 Principal Gluteus Sidewalk plus 5 kg. Dávame primárne bacha na zmenu pozície v bedrovom ohybe. Nechceme, aby si na konci sérii vyzeral nejak takto. Cieľom je spraviť 3 série po 12 opakovaní na každú stranu a docieliť technické majstrovstvo a komfort v podobe, že preciťujeme zadoček, ktorý je v plameňoch.